Ahojte, dnešná otázka je, či sa dá takto poškodený hever zachrániť. Už zo pár rokov mi v garáži visí na stene takto poškodený hever, ale je mi ho ľúto vyhodiť, nakoľko je od mojej starej mamy a dneska ho skúsim teda zachrániť. Problém je jasný, prst sa na konci nedá už vlastne dať, netesní to, pretože je takýto vyzubený. Niekto s ním asi niekde narazil. Tiež už nejaký čas mám doma v garáži tento zelený kotúč, ktorý ste videli v pozadí. Je to vlastne kotúč na sklo. Kúpil som to na nejakom AliExpresse. Raz som ho skúšal na rezanie fľaše a celkom to fungovalo. No a teda vyskúšam to teda druhýkrát takto nejako zarovnať tento hever. Prosím vás, ak to niekto bude skúšať, ochranné pomôcky BOZP, dlhá kožená zástera, nalietajúce sklo, štít, aby vám to ochránilo celú tvár a samozrejme rukavice. Ja som išiel takto na hulváta, vyslovene karbobrúska do ruky a skúsiť to odrezať. Lepšie by možno bolo dať si tú karbošku do nejakého stojanu a pomaličky ju spúšťať do toho skla, ale ide to aj takto z ruky. Pri tom prvom záreze mi tam odpadol taký kúsok skla, nebolo to pekné, vyštrbilo sa to, tak som išiel o centimeter asi vedľa a ten druhý zárez bol už v poriadku. Potom som sa to snažil ešte tak trošku nejako zrovnať, lebo ten rez není úplne hladký, není ostrý, ale je to také trošku ozubkované. Takže aby to bolo hladké a pekne zagulatené, tak som zobral takéto diamantové brúsne kamene. Jeden je 240, s ktorým som to zrovnal nahrubo. Potom som použil nejakú 800 a navnútro šmirglový papier, myslím, že 220, len aby som také tie hrány a tie otrepy všetky zrovnal pekne. Nie som sklár, ale verím, že by sa to možno že malo robiť asi na mokro, ale v podstate ide to aj takto na sucho, je to len malá plocha a malé rezy. No a keď som sa s tým dostatočne pobavil, tak to v podstate vyzeralo už takto. Potom vlastne ďalší krok bol ho už len poriadne umyť. Takže hever po umytí, prst tam sedí perfektne, tesní to, skúšal som to v umývadle, budem ho vedieť zase používať pravdepodobne dosť dlho, dokým sa nerozbije. Tento rezný kotúčik z Číny stal zo pár euro, priložím vlastne link do popisku a myslím si, že sa to oplatilo. Som si istý, že sa ešte ozve nejaký kamarát, ktorý má takto podobne zničený hever. Tak sa držte a dúfam, že vám toto video pomohlo, poprípade si opravíte aj svoj hever. Ale pozor, veľmi opatrne.